Hanba, chaos, bezvládie. Prezidentka Zuzana Čaputová žiada politických lídrov, aby zastavili legislatívnu smršť ohrozujúcu ústavné princípy a verejné financie. Takisto volá po skoršom termíne predčasných volieb. S júnovým termínom súhlasí Hlas a Smer, hoci aj za cenu dočasnej úradníckej vlády, čo ale Čaputová odmieta, lebo populizmus v parlamente by to nezastavilo. Prezidentkin apel považuje Matovič za vnášanie chaosu do chaosu, lebo vraj ona sama navrhla september. Sulík nerozumie, prečo sa hlava štátu rozhodla konať tak, ako si želá Fico. Sulík sa tiež vyjadril, že netreba robiť paniku a Matoviča treba nechať vymýšľať hlúposť. No, donedávna sme si mysleli, že nič už nemôže byť horšie, ako keď vládne táto vláda. No. A ukazuje sa, že horšie je, keď vládne parlament, lebo teraz je všetká moc v parlamente. Tomáš, teraz to nie je pre teba, ty sa zatiaľ medzi tým zahraj s niečím. Ja budem rozprávať za nás, za dôchodcov. Parlament sa rozhodol, že dôchodcom pomôže, lebo veľká inflácia, neskorá valorizácia, aby sme my, chudáci dôchodcové, netrpeli. Tak prijali taký zákon, že aby sme sa mali lepšie. A výsledok je, že od januári 2024 dostaneme o 100 miliónov menej, ako keby nič neboli urobili. Olga, nie každý, všetci dohromady. Tak ja mám takú prosbu pre všetkých. Pán Kolár, pán Matovič, pán Sulík, pán Pellegrini, pán Fico, pán Uhrik. Prosím vás, buďte takí dobrí, nepomáhajte nám. My, dôchodcovia, veľa znesieme, ale vašu pomoc už to ešte. No. Nenahnevajme pána Matoviča, lebo ten, keď sa naštve, prepíše Slovensko Pavlinke svojej manželke. Ale viem, kto nás môže z tohto chaosu, čo si spomínala, dostať. Je to minister obrany pán Naď. On je múdry, šikovný, nekompromisný, on má všetkých 5. Ja ho mám hrozne rada, toho pána Naďa, ale aj preto, že mám vnuka v Budapešti, ktorý ma volá Naď mama. To je super! Ja som čakal, ako dopadne tento napínavý príbeh. Dobre, no. Ja by som trošku polemizoval s Marianom, že chce pomôcť dôchodcom, ale nie všetkým. Ak by to skončilo tak, že tých 100 miliónov pomôže tebe, mňa a Olge. Po tých 30... Ja som tiež na dôchodku. Ty ešte len mapaj. No, ty si ešte mladá. Ja som tiež dneska nejako zostarol. No, viete, s tým chaosom, že Sulík nerozumie, prečo a tak ďalej. Tomu ja rozumiem, že nerozumie Sulík, áno. Ale že sa vyjadril, že netreba robiť paniku a Matoviča treba nechať vymýšľať hlúposti, aby národ pochopil. Národ už dávno pochopil, iba Sulík s Matovičom nechápu. My sme to dávno ako národ pochopili, no. Polovička. Bohužiaľ. Ja už tomu ani neviem, čo mám hovoriť, lebo ja taký pocit. Zapnem si rádio Matovič. Zapnem televíziu Matovič. Otvorím noviny Matovič. Pozriem Facebook Matovič. Ja som minule som sa bál si zapnúť večer porno. Fakt som sa bál. Bolo tam, čo bolo? To nezapol som, bál som sa. Tak Matoviča treba nechať vymýšľať hlúposti. Pozeráte tiež, čo?